Čaute ľudia, dneska tu mám na testing jedny pedále, ja ich otestujem a na konci videa vám ich zhodnotím. A dokým si ja dám GoPročku, tak ty mi môžeš napísať do komentáru, ako sa ti páčia moje pedále. Jo, moje nové pedále. Poďme ich otestovať na modrom traili. Ty kokos. A teraz ideme na červený. Kokos, máš mýko normálne. Tak mám za sebou 2 jazdy a moje prvé pocity sú veľmi dobré. Noha mi drží na tých pedáloch mega dobre a veľmi dobre sa mi s nimi jazdí. Sú tie pedále trošku väčšie ako tie, čo som mal predtým, ale vôbec mi to nevadí. Takže teraz si idem poriadne zajazdiť. Tak niečo som si tu pojazdil a teraz si idem dať session na tom 3-metrovom skoku tam hore a skúsim tam spraviť čo najkrajší table. Dúfam, že to nebude až také hrozné. A teraz vám ešte ukážem takú druhú cestu na tom traili, že nepôjdem skákať ten veľký skok, ale taký malý step down. Oh. Dobre, takže druhý pokus, teraz sa dám už lepšie. Trošku som to dal na plasku, nevadí. Všetky 3 som dal teraz manuál. Teraz by som chcel skúsiť ten trail prejsť tak, že aby som tam nemusel šlapať na ten veľký skok. Pohodička. Dobre, tá rýchlosť tam vychádza úplne super. A teraz skúsim nešlapať aj pred tým prvým. No, trošku je doletel, no, nevadí. Ani toto. A pre dnešok by to bolo všetko. Ak sa ti video páčilo, daj mi like a keď sa ti páči moja pravidelná tvorba, tak mi daj odber. Čau.